Takže čaute. Akurát je noc pred odchodom do Slovenska, Rakúska, Talianska. A dostal som zálohu od cenu, že mám vyčistiť bajk. Takže to teraz robím. Vyčistil som rovno aj môj. A keby mal som vyčistiť aj reťaz, že vyčistiť a znovu namazať a tak. A akože teším sa, že všetko tak pripravujem, že už ako keby zajtra už ideme testovať a potom v nedeľu už bajkujeme. A ako keby, teším sa, ak to celé to pripravujem, proste mám to všetko, aj drbem sa s tým a akože popravde nerobím to nejakú obťaž, ale čo je také zaujímavé, no tak ja, že však dobre umiem tie bajky, tak nejak som ich dotrel, ale potom som tak zistil, že keď som akože tento nechal schnúť, aj som ho poutieral na sucho, aj tento podobne, tak som zistil, že keby umývať tú reťaz nie je úplne ako keby taká čistá robota, ak som myslel, čiže aj tak som potreboval použiť vodu, takže aj tak zase tie bajky budú mokré, teda minimálne moje zase mokrý, aj keď mokrý, ale tak akože nevadí, no. Čiže ponaučenie, že najprv čistý reťaz a potom aj celý bajk asi, tak by som to nejak zhodnotil. Ale tak akože ten taký ide, tak fakt, Roma mi spomínala, ona bola môj kamoš na drate, tak že akoby, že je počuť, keď je tá prázovačka alebo tá reťaz, keď je namazaná a presne to počuť na samom teraz, že ten bajk reálne, že ide, že prázovačka, že fakt, že má lepší zvuk ako tá moja. Nemám to teraz aj vyskúšať, ale tak ten môj teraz je vyčistená reťaz a fakt, že robí taký divný zvuk, takže nechám toto usnúť, idem ešte vyčistiť pomocou čističky pre čističky reťaze, vyčistiť samého reťaz, takže celkom zaujímavý proces, no. Tento plast som si ho tu nechal, ja som si ho dal dole a viacero ľudí mi povedal, že teda Roma asi mi povedal, že si mám dať dole a akože ja som súhlasím, som si to chcel dať dole, ale same, že ja som si to tam nechal, niečo, takže OK. Takže tak ja rozmýšľam, niekam by som položil ten telefón, že nech je vidno, tak keby, že čo zhruba robím za robotu, alebo tak akože ešte nie som úplne rozhodnutý, či to budem natáčať, alebo nie, ale pravdepodobne budem, takže dobre, vám potrebujem si vymyslieť nejaký statív, chcem tam tak približne natočiť proste, ak náhodou budem robiť vlog z Slovenska, čo rozlišám, či budem, lebo akože teraz sa mi to v pohode chce, lebo je čas a tak, ale keď budem proste bajkovať celý deň a budem proste sa snažiť vyžívať viacej prírodu, tak fakt neviem, či budem vlogovať, ale tak ak budem vlogovať, tak akože OK. A že tak popravde mi jedno akú štruktúru na toto video, či rozprávam zmysluplne, alebo či to je zábavné, mám piči, proste natáčam tento okamih, takže tak. No, čiže tu mám čističku, to niekam oprem, ale toto je prázdna fľaška, no, dobre. No, OK, dobre. Takže som zvedavý, či ma bude počuť. Takže mám tu tento nejaký cruiser, takže tým by som mal prevedniť trochu naspiechať. Ideme dole. No a asi, tak tu reťaz sme dodal, tu dám do tej práčky. Takže tú práčku si teraz zvorím, som tam mal, vlastný cruiser. Teraz. A teď budem ho tam. Tu zavriem tu reťaz. Tu tam zavriem veľký super. No, čiže zavretá. A teraz iba klikím. Tá reťaz sa začína čistiť. OK, takže to by sme mali. Čiže teraz už to len vyšpricať, nech to je čisté. Nech to môže suchnúť. No, takže ja som zapil. No, takže takto som to čistil teraz ja. Vidím, že možno o nejaký čas, že či to bol dobrý spôsob. No, čiže ten zvuk fakt, že není vôbec príjemný a je to proste cíti preto, lebo tá reťaz nie je namazaná, aspoň tak chápem z toho, čo mi Roma ako keby vravela, takže tak no, čiže celý bajk je vyumývaný, čiže to som rád, že som to zvládol, že aspoň si myslím, že som to zvládol, či som postavil nejak dobre, neviem, ale tak bajk vyzerá byť čistý, tá reťaz podľa mňa musí byť tiež čistá, akože bolo to nejaké alkoholové čistidlo, takže to by malo dať dole všetko, takže tak no, akože to ma to baví komentovať, čo je celkom sranda, akože nečakal som, že ani neviem, čo robím reálne, trikrát nejak takto poriadne čistím bajk. Takže tak rozmýšľam, či toto viem položiť sem, aby bola tá kamera bližšie, keď ja ho hovorím. OK, to by šlo, je to na strane od bajku, no takže snažím sa teraz s nejakými starými trenkami, nech to je suché, nech to skôr vyschne a no zaujímavé, trochu možno prejdem ešte tú reťaz, nech tiež lepšie schne. No, lebo tá reťaz musí byť fakt, že suchá, že keď sa tam bude nanášať to mazivo zajtra. Takže
Takže takto som na svoje nespravil napríklad, lebo napadlo mi to až teraz, že pretúrajte poriadne. Takže to spravím, no veci len tak poutieram, nech to není moc zamočené vo vnútri. Keďže nechám vonku tie bajky, tak to je asi to jedno, ale tak si ich dá dovnútra. Tak tam nechcem, aby spravili nejakú potopu. Takže tak, musím ešte poprať za to môj prevody, lebo to strašne do kríža tarete. Vyzerá, že it's all good. Vyzerá, that it's all good. Takže tak, ešte mi došla paketa. Kúpil som si taký nahriť pás, kde tu si viem upevniť telefón, že vlastne bude mi to ísť cez ramena a tak ďalto. Tu som mal mať upevniť telefón a mal by to natáčať, že keby pohľad z mojej hrude, hej. Takže bolo to nejak z tému za 30-50 centov, tak ja že reku zaberiem a uvidím, lebo niektoré fakt zábery vypolané mohli byť super z toho. Keď uvidím presne, že jak často budem mať nejak čas a možnosť natáčať, takže možno skočil som preto na vajku, to by bolo ideálne, ale no reku bike nemá namazanú reťaz, takže to akože nepôjdem, to naozaj nepôjde moc dobré. Takže tak, rozmýšľam. Rozmýšľam trochu dopredu, že jak Roma hovorila, že po namazaní, čo sa má robiť s tou reťazou, ona niečo spomínala, že sa má nech pretrieť, nech tam není veľa toho maziva, aby sa tam potom neukladal prach a také niečo, takže fakt neviem, fakt si nepamätám, v akom sa to hovorila, alebo že čo presne hovorila, takže tak povedal mi aj, že mám dať nazad, ne? Vtedy tá voda vypadá ani, že človek nevie odkiaľ. Takže, no pravda, že pár papriek tam vypadlo. Takže tak, takže je to zaujímavá vecička takto. Musím si ešte prehandru, lebo zase to je dosť mokré. Fakt manevrujem tu jak taký Pocahontas nejaký. Ale popravde som rád, že to aj dokumentujem a komentujem, lebo zároveň takto sa učím, že čo robím vlastne. Akože popravde dosť vnímam, že učím sa, čo robím, lebo tak fakt, že dostal som inštrukcie od Romy cez telefón a naozaj, že veľa vecí z toho som vykonal proste. A vyzerá, že to akože vyšlo tak málo, že spravil som to, čo mi hovorila, takže dúfam, že som niečo nepopletal. Akože samozrejme, keď si to pozriem o nejaký čas, tak určite uvidím, že to som mohol spraviť lepšie, ale takže to ani nejdem rozoberať, to akože samozrejme, že časom určite nájdem nejaký chyby, že robím to prvýkrát, ale je dosť možné, že som to spravil dobre. Takže neviem, iba to tam pohnem, ten bike, nech to zatiaľ chvíľu schne a ešte trochu pretrem reťaz na to moje, no. To sa proste padá ťa voda, ani človek nevie, že akože veľká časť je z koles, takže OK, je vedia absorbovať dosť, no ale tak. Uvidím, jak to vyschne, tým, že to bude zavreté doma. Čo to je taká sranda, že človek by mal takto nastupovať na bike. Jo! Akorát mi takhle nepleskují po mojej pedále. Tak. No. Takže tak musím ešte premyslieť, jak sa zbalím, pretože fakt ideme zo samém, fakt že na ľahko. Že budeme 4 dní na bajkoch a akože nosiť veci so sebou na bajkoch, akože batoh, to je ťažká vec a celkože nejak to inak spraviť bude tiež náročné, takže tak iba ma to teraz napadlo, lebo som rozmýšľal, že čo spravím proste s ponožkami, že jak akože zoberiem si asi 2 ponožky a uvidím, akože nechcem, aby zase smrdeli až tak, takže uvidím, no. No zavrete sa, neviem či dobre, takú, dúfam, takže hej, takže tak. So, ladies and gentlemen, we go Krajinská gora. Ideme na trip, práve vyražame, práve sme mali kávičku v kepse, už dneska na červenej. Kávička bola zadarmo, bola na účetníku. Takže vyražame. Takže cieľ Krajinská gora, bajky sú naložené. Som prežratý, prejedený, kalórie sú in. Takže tak vidíme sa v Slovenii. Som sa zastavil, až sme tunak pred Viedňou, tak sa zastavil kúpiť nejaké tie mahule alebo nektarinky. Uvidím, čo bere. Je to house. It's a good beginning of this trip, I suppose. A berie to tam. It's so cool. Taký šéfko to tam váži. Looks good. Looks good.
Prečo som zobral 4 marhule, keď nemám rád marhule? Kaufen? Ja, víte. Kámo, typek na mňa hovoril 4 jazykmi a ešte som ho pýtal, že hej, can I get just few pieces? Koľko? Fakt? A potom mi mal povedať cenu a povedal, že... Lebo nevedel po slovensku, ale tváral sa, že vie. Abdullah. Môžeme ísť. Práve sme s Osajem dobre vychytali nejakú slávnosť tunak v Klagenfurte a ideme to tu nájsť, prehľadať. Dobre, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak. Zongole, dem Alkohol. Zongole, dem Alkohol. Eine Kürzung der Menschen, Alkohol, das ist mein Feind, weil sie wollen doch wieder... Vláde, to vyfluje? Nebude to, ale vyfluje. Tady tohle pozerá, ty je vole nějaký víno. Málo na tvoju moru, kámo. Načo, pojď mi načo. Malina. Práve sme opustili Klagenfurt pred chvíľou, keď sme sa stretli s Adamom Davidom. Ja som sa s ním neodfotil, ja som sa s ním chcel odfotiť. Takže tam sme sa poprechádzali na jedli a tak a teraz vyrážame Kránska Gora. Chcem vám tu natočiť ten zážitok z toho vzduchu, ktorý je absolútne neskutočný. A ten vzduch, natočím vzduch. Voňajúča. Ja vám to chcem natočiť, ale to sa nedá. Ale to nedá. Ideme povedať do tunela, to celý deň. Celé to pohorie. OK. Takže... Potom budú ďalšie hľašenia. Tu na 18% stupák. Dúfam, že tak to nebudeme bicyklovať. Samé, this is it. Toto je ono proste. Toto, ak má byť 18 stupňov, priatelia, tak ja som pán Boh. Čo ti jebe? Však to auto nevláde. To čo je? Kámo, stúpať, to sa ani nedá natočiť. Sklo. Skúsal totiž, že to bude nasania. Neviem, jak to zvalo. Možno 30-ka. Hlasím, že práve sme prekročili slovenské hranice. Nikto tam nebol. Slovenia. Naši bratia. Slovania. Takže tak. Čo ti jebe? Tu, keďže sa dá, to je bol super, ale neviem, či sa to dá stať. Že? Kde ty máš? TMR? That's a mountain. Super sono daleko. Však pôjdeš si pozrieť tam, čo bude. Ja viem, ale tam na to záleží, čo tam všetko je. Tam sa otočíš.
Vypožičaj koles. Vypožičaj mi koles? So Samkom sme si to ustlali. Kde vám kušik? Joj, first class. Takto krásne, pod horami. Hlasím, že my sme uležaní, tak máme first class premium a Arab Emirates. A je to mega veľa priestoru proste, ak sa tu dá spať, že úplne dobrý sklon, takže už láhnem a spím. Dobré ráno, akorát sme stali a musíme tam auto. Celkom dobrý spánok na to, že to bolo v aute a akorát sme išli. Akorát musíme vymyslieť, keď staneme, teda už sa stalo, ale tam ešte trochu dreme, sú tu bikery. Tak keď sa mi stane, tak musíme nejak vyriešiť, že kam pôjdeme dať auto, lebo sme teraz spali na takom parkovisku, kde takže v noci neplatí parkovanie, aj keď to nám dopisuje, že platí od 0 do 24, tak neviem úplne, ale takže tak, akože stali sme a uvidíme, musíme niekam ísť dať auto a sadáme na bajky a ideme na to, takže tak, ale ten výhľad je úplne krásny, prepáraný. Takže, no a tu ukazuje, že celú noc by sa mal platiť parkovné, takže neviem, no tam ukazovalo, že od 7 do 24, preto teraz je 6:30, preto ja som dal budík tak skorej a ako keby ja by som zistil, že či sa to nebude riešiť alebo ne, ale tak kto vie, typko práve ide tu nakúkať. Hej. Práve som tam tak došla kúkať na seba v aute a no. Dobre, no. Uvidíme, že čo, keď tak dám zase hlásenie. Takže našli sme parkovisko, jedno z mála neplatených, vlastne prvé neplatené, čo sme objavili, a toto sa vzať pod koreň. A sa mi páči bagetku, ja si dobiam telefón. Takže tak, že naša cesta sa bude začínať odtiaľto. To je nejaký výhľad, tam sú nejaké chatky, tam vlastne všetci ľudia tu bicyklujú už na noč, to značí, že sme na dobrom mieste. Takže tak a uvidíme, ešte musíme nájsť miesto, lebo chcem, aby všetko bolo dobité, že či už telefóny alebo externet, to by sa telefón zišlo. Lebo tak teraz natáčam na svoj telefón, ale chcem proste na svoj natáčať, ale ja ho mám úplne aktivity, takže tak. Prvé kulo po 20 rokoch v lese. Toto nemyslíme, vraj, toto zoberme, toto si vidie. OK. My sme už ready. Z toho vzadu. Batúšek. Máme takto. Viac low-costovo. Tak máme tu tieto brašny ešte. Už sme v trekroch. Wow. Takže tak a nakoniec tú blbosť, čo som tu bral, tu kam akože držať na mobil, tak to neberiem, lebo to je tak nestabilné a tak zle zábery, že to vidíme. Takže tak. Že tak vyražame našu pouť. Buongiorno italiano, buongiorno, cappuccino espresso, un cornetto per favore. Buonasera. Oggi il traffico da molto poco, ciao.
máme sa chlebík. Kapre, chlebík. Bon appetit. Niečo ti trčí z úst. Som sensei. Šíku. Komendol. Yo ho, ho, how, boys the colors high. E-O, thieves and beggars, never shall we die. Tělo bude celé za sebou a to schopcem. Joj, tá vôňa. Cítiš trochu, bratisku, nie? Ja som trochu tak zacítil úplne. Zase sme dali šľofík v parku. Takže tak, ja nikto nás neokradol. Takže to som rád. Čakujem. There. That's beautiful. Sorry. Práve sme so Savom boli v strašne milom podniku. Odfotil som ho tam, jak si dal pivko. Slečnám dali také kukuričky, čo to sú? Smažené v čili. A boli strašne milé a strašný vibe malo to mestečko. By som si uložil na mape. A strašne milé baví proste. Samko im dal bohatý tringels. Eto, ale toto by ma nemusel rozjebať. Gracie Bele. Takže označil som si ho. Cestou naspäť sa tam určite zastavíme. Proste opäť taký Caps vibe. Niečo také. Konec hlasenia. Ani tých oranžových moc nevidíš, ne?
Už sme sa ubytovali so Samem. Takýto krásny výhľad na Grado. Zatiaľ to je úplne krásne, nádherné. Je tu veľa ľudí, fakt, že paráda. Hore nejaký jon. Oh yeah. Také čuprety tu sú. Si. Kláro, úplne už sa načal. Na bicykli vôbec nie sú také dobré. Asi tak nejak. Dáme nejaký... Klausi si mačkal vajce v stehnami. Klausi, pozývam ťa, dojdi. Príjemné dobré ráno z Grada. So Samkou sme mali na pláne, že niekam ráno sadneme na bicykel a ideme, ale... Vyjebali sme sa na to. Tak, ako hovoria Taliani dolce far niente, sladké nič nerobenie, tak predĺžujeme si pobyt v Grade ďalší jeden deň. Pekne sa poprechádzame, doplníme kalórie, zjeme špagety, penne, rigatoni, lasagne, všetko, čo vidíme v farfale, pappardelle, fettuccini a zajtra ráno ideme domov. Tak, to je zase, ne? Buongiorno, grazie mille. Cicchettletto. Dobre sme na kavičke, ja som si kúpil kávu, cyklistickú kapičku, ako izolá do sére, ako suvenír a ideme ochutnať, či to majú lepšie ako v Kepse. Dobrá, je to dobré. Kyslá. Jadranské more. Guarda, benissimo. Adesso. Fratelli. Frappe. Poi se c'è ispirato, no? Poi c'è ispirato. Vero, italiano, vero. Zostaneme na pláži. Na bicykloch, bez bicykla. Práve sme sa najedli, dali sme si spaghetti di pomodoro i bazale. Hej, bolo tam jeden listok bazale. Áno, ale bolo to tam jedný lasagne. A bolo to fajn, bolo to nice. Takže tak, a užívame si deň voľna na pláži, regeneračný. Chodíme, plávame, regenerujeme a zajtra 185. Tak, ľahká, sa niečo vyžia, ľahká. Takže tak, a je tu veľmi pekne. Mám dobrý šiltovec. Šiltia. Máte váš dobrý šiltovec. Čo ti robíš? Čau. Zdravím. Váčna, meka, vracia sa. Leopard. Mekučka. Samko, kde sme? Jaký je najkrajší most? To je najkrajší most. Si tam most Beautiful. Krásne lode. Jedného dňa sa tak budeme plaviť. Aký je rozdiel? Povedz čo? Ty kokon. Je to krásne. Al ponte. Tammer. Tak. Ja sa kúkať, toto je kamera. Strašne dobré záber. Takže strašne dobrá kamera. Čo to bolo? Bežte. Bežte, chlapi.
Guarda, sei magari Odchádzame z Kráda práve. Bol to super výlet, ideme domov. Alpe Adria naspäť. Sankom sme dali jedno Express risotto. A vrátil som sa zobrať ďalšie risotto. Konkrétne paio di pasco, či čo to je? Zobral som nejakú scamorzu bianco. No, vyzerá to dobré. A pani tu para parka. Ešte komu? Som zobral 3 nanuky. Nech sa ochladíme. Takže tak. Keď chceš, ale ja by som šlapal. Čo to je? Noč ľud? Oh yeah. Budeme jak doma na tabak. Jo, ja sa nehniem od celku. Lasciatemi cantare con mia chitarra e il mio piano. Lasciatemi cantare. Sono italiano. Ma pensa?
je popičie, ako je pán. Oh yeah. Same? Triatlon, Italiánov. Chalan zabudol, že je v bazéne. Medveď. Dobre, ideme. Mesečný. This is the way. This is the way. Toto je tá cesta proste. Robiť niečo tak ťažké a posúvať tie limity, čo človek dokáže. Máme 136 km a je to tak, že ešte okolo 30, okolo 40. Takže bude to boj, ale potom to je. Niekto kvásí doma, robí holý kokot, fetuje, ale my spoznávame krajinu a rozširujeme naše limity a hýbeme sa, športujeme, takže this is the way. Proste papáme, kokotinu. Balaník, bielik a refrescos. Vididos. Oh yeah. Lucas, daj ochutnanie. That's vodka. This is the way. This is... Same, poď si ty? Ja neviem. Ja tam začnem životy, že tam hibernácie. This is what it's for. This is the way. Toto je cesta. Absolútna nádhera. Ahojte, rockery! Absolútne limit ľudskej sily. Prekonávaný. Kde je? Kamizol! Where is he? Tak my zase už v aute, boli sme sa ešte nájsť, ale mal som vybitý telefón, takže 3 Alpe Adria na bicykloch, končený a už len cesta domov. Takže tak bol to extrémny zážitok a extrémne posúvanie svojich hraníc. Bolo to super. Dokončili sme to krajinskou klobásou slovenskú. Bolo to
toto stop. Čau samé.